Správy televízie Severka. Turzovskí policajti obvinili troch mužov vo veku 25, 30 a 61 rokov z krádeže a z porušovania domovej slobody. Obvinení muži sa v polovici tohto mesiaca v obci Vysoká nad Kysucou vlámali do viacerých rekreačných chát. Z ich priestorov si odniesli elektrické a mechanické nárade s príslušenstvom, káble, plynový varič, čerpadlo, pekáreň na chleba a nepohrdli ani alkoholom a potravinami. Celkovo spôsobili škodu za vyše 800 eur. Keďže ich policajti našli, pôjdu pred súd, ktorý môže dať až 2 roky za mrežami. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.